Zdravím vás, priatelia. Moje meno je Rastio Galo, vyrábam pod značkou Mengard a dnes vám chcem ukázať svoju novú hračku, rezbarskú frézu. Fréza značky Vevor je samozrejme z Číny. Je to kopia amerického originálu, ktorý stojí vyše 600 eur a táto ma vyšlo na 70. S frézou som zatiaľ veľmi spokojný, nehreje, má vysoký výkon, takže pre moje veľmi amatérske potreby absolútne postačuje. Fréza má dostatočný výkon, aby som ju mohol použiť aj ako brúšku. Frézu používam na brúsenie aj s nástrojmi od známej firmy Kyries. Frézka, hoci má 780 W výkon, čo je slušný výkon, nie je stavaná na tieto brusné práce. Ako ste videli vo videu, tie otáčky kolíšu, to znamená, že keď človek poriadne tú brúsku pritlačí, tak potrebuje tam proste väčší krútiaci moment, no a ten dostane len tým, že tam napchá viac výkonu, to znamená zvyší otáčky. No a to nie je celkom ideálny stav. Ideálny bolo, keby ten krútiaci moment dosahoval pri nižších otáčkach. No a to tak nie je pri tej fréze. Napriek tomu ju na to brúsenie používam, pretože sa tam dajú použiť proste malé brúsne nástroje a pri menších veciach, ako sú misky, jednoducho nemám nič lepšie. Ak sa vám videjko páčilo, môžete mi dať like a môžete ma sledovať na Facebooku alebo Instagrame. Čaute.